My všetci potrebujeme mobilitu, pretože mobilita je základom nášho každodenného života. Vozidlá automobilky Škoda ju zabezpečujú. A to s najväčšou bezpečnosťou a spoľahlivosťou. Vy pritom profitujete z technického know-how, ktoré je súčasťou každého nášho vozidla. V každodennom živote, v práci, vo voľnom čase. V našich vozidlách pracuje od 5 do 10 000 dielcov. Vďaka inteligentnej konštrukcii sú navzájom dokonale zosúladené a tak vo vzájomnej súhre zabezpečujú vašu mobilitu a dovezú vás bezpečne do cieľa. Ale ani v prípade opravy vás nenecháme v štychu. Okrem našich 400 000 originálnych dielcov vám prostredníctvom originálnych výmenných dielcov ponúkame technicky rovnocennú a cenovo výhodnejšiu alternatívu. Čo chápeme pod pojmom Škoda originálne výmenné dielce, vám chceme ukázať práve tu. Aj keď sa na ojazdenom motore, ako je tento, po viac ako 280 000 kilometroch objaví chyba, ešte stále sú v ňom netušené zdroje znovu využiteľného materiálu, energie a odvedenej práce. Tieto zdroje sú hodné toho, aby sme ich zachovali. Preto automobilka Škoda berie použité dielce späť, priemyselne ich upravuje a výhodne ponúka svojim zákazníkom ako Škoda originálne výmenné dielce. Na tomto základe sme vytvorili mimoriadne rozsiahly program Škoda originálnych výmenných dielcov, motory, prevodovky, brzdové strmene, turbodúchadlá, riadiaca elektronika. Sortiment viac ako 10 000 dielcov je vám k dispozícii na celom svete. Sme presvedčení o kvalite každého jedného dielca. Preto majú naše Škoda originálne výmenné dielce rovnakú záruku ako dielce nové. Mimochodom, túto myšlienku výmenných dielcov rozvíjame už viac ako 60 rokov. Začali sme jednotlivými valcami, palivovými čerpadlami a karburátormi. Ale už čoskoro boli priemyselne upravené prvé kompletné motory. Doteraz sme vyrobili takmer 8 miliónov výmenných motorov a tým sme si vo svete vybudovali vedúce postavenie v oblasti úpravy použitých automobilových dielcov. V súčasnosti máme najrozsiahlejší výmenný program automobilovej histórie. A na to sme hrdí. Naša priemyselná úprava je viac ako len generálna oprava späť vzatých dielcov. Špeciálne postupy opracovania zabezpečujú, že každý jeden dielec má presne rovnakú kvalitu, pretože pre úroveň kvality platia tie isté štandardy ako pri sériovej výrobe nových dielcov. Technické inovácie z výroby nových vozidiel sú začlenené aj do procesu úpravy opotrebovaných dielcov. Kvalifikovaní zamestnanci sa starajú o to, aby sa každý výmenný dielec montoval podľa našich vysokých kvalitatívnych štandardov. Plnenie našich noriem sa permanentne sleduje množstvom kontrol. Výsledky sa porovnávajú s našimi prísnymi hodnotami pre nové dielce. Takto zabezpečujeme, že sa k zákazníkovi dostanú len také výmenné dielce, ktoré spĺňajú naše kvalitatívne požiadavky. Vybudovaním SPC v Mladej Boleslavi sme vytvorili jedno z najvýkonnejších logistických centier na svete. Centrum zabezpečuje, aby sa napríklad tento priemyselne upravený motor rýchlo a bezpečne dostal k zákazníkovi. Ale aj každý iný Škoda originálny výmenný dielec sa v čo najkratšom čase dostane tam, kde ho potrebujú. Či je to v Európe, v Amerike alebo v Ázii, v Španielsku, Mexiku alebo Japonsku. S našimi Škoda originálnymi výmennými dielcami možno skrátiť časy opráv. To je výhodné tak pre servisnú dielňu, ako aj pre zákazníka. Naše Škoda originálne výmenné dielce sú výhodou pre všetkých. Šetria drahocenné zdroje pri výrobe, majú rovnakú kvalitu ako nové dielce, ale sú až o 50% lacnejšie. A je jedno, do ktorého vozidla koncernu sa namontujú. Škoda originálne výmenné dielce idú príkladom. Pri ich výrobe šetríme naše životné prostredie, vzduch, pôdu a vodu. Náš cieľ pre budúce generácie je zabezpečiť mobilitu. Škoda originálne výmenné dielce, zachovávanie hodnôt.